Čaute ľudia, vítam vás v Feržiame 00 a sme tu opäť z Battlefieldu 3. Na Battlefield 3 nebolo video pretože som mal niečo iné na práci. Dneska si ukážeme Back to Karkan zbrane, čiže vlastne Back to Karkan zbrane sú FAMAS, L85A2, PP19 a to už je všetko z Medika. Potom za ženisty sú G53 a PP19, ale ešte mi chýba VBZ. Za podporu sú MG36, QBB95, PP19 znova a to už je všetko. Za snajpera sú snajperky akože z Back to Karkan iba L96, QBU 88 a to je všetko a ešte PP19 ako som upal. My pôjdeme za Medika, potom pôjdeme postupne za iných, takže ideme na to. Sme u Rusia. Lagy mám. Nepodarilo sa. FAMAS je podľa mňa dobrá zbraň, len nie je na ďalku. Mám strašne malý zásunek, to je tá nevýhoda. Ale zde silný. Jak vidíte. Takže FAMAS. Budeme dať viac FAMASom. OK, takže teraz prejdeme na L86A2. S FAMASom sme si zabili 4. L80A2 dáme si hneď normálnu optiku. Akože bez optiky to bude. Takže a dáme si ťažko hlavený. A idem. Je to veľmi dobrá zbraň, s ňou sa vám bude zabíjať úplne super. S optikou ešte lepšie. Podľa toho. Start. Tak. Ide. Je to veľmi presná zbraň. Strašne zároveň tá brokovnica, ja proste keď neviem, kto je s nami. Au. Tak, L85A2, ešte vám ukážem, že ako to funguje s optikou. Fuck, to je nič. Jeden mal živil, nejaký magor. Nemám rád, keď ma niekto oživí, ja práve natočiť, fakt nenávidím. No. Jo. Tak toto je úžasné. OK, teraz vám ukážem, ako to funguje s optikou a potom ukážem ešte tlmič. Dáme si holografickú, pretože tá je najlepšia. Aspoň pre mňa. Proste pekne zamerovač. Šupka zchatá. Dá sa samozrejme prepínať Včkom na dole, vpravo máte na jednu ránku, dve ránky a potom tu máte automat. Jako to sú dávky, tá dvojka sú dávky. Pardon. Jau. Sakra. Ale vidíte, získal som aj hviezdu. Teraz si dáme s tlmičom. Na FAMASu vám to tak neukážem, pretože FAMAS je veľmi zlá zbraň pre mňa. Pre mňa je celkom dobrá na blízkosť, na diaľku je hrozná. Ale samozrejme sú ľudia, ktorí ju využívajú skôr na diaľku a to takým spôsobom, že hrajú furt s tým FAMASom. Dokonca sú to servery na FAMAS, že normálne zabíjate s FAMASom. Systém, o čom tá 85 veľmi dobrá je.
Jo. Ok, teraz prejdeme rýchlo na ženistu. Ženista, to je iba G53, nič iné tu nemám. Vidíte tiež, má dávky, má tieto. Jo. Na ženistu teraz nemám nič odomknuté, prepáčte. Teraz moja najobľúbenejšia vec. Dáme si, ako prvý som si musel odomknúť BB95, aby som mohol... Fuck this shit. Tak BB95 som si musel odomknúť ako prvé, aby som mohol mať MG36. Takže teraz budeme hrať. OK. Tiež dalo 12, nič, back to Carcant. A teraz QBB95, dúfam, že tam mám to, čo mám mať. OK. Ukážeme si, jak to funguje s tamičom. Bastard. Má veľmi glotý zásobník, pomaly sa prebíja, ale je veľmi presné. OK. QBB95 s tamičom není žiadna sláva. Aby ste vedeli. No, takže rýchlo si dáme tlmiče. Tlmič a ideme. A s tlmičom, Glomed a s tlmičom je hrozný, ale vidíte, kopec mi to viacej. No. Teraz vám ukážem. Ježiši Morio. Toto fakt nenávidím, ja si opravím. Ja niekoho chcem podrezať. Ok, už ma neužívajte, prosím vás, takže teraz si dáme MG36C, to je veľmi dobrá zbraň s tlmičom, aspoň pre mňa, ok. A povedal som, že preberáme všetky klasy, ale nemám teraz čas. Užite si prázdniny, dávajte mi lajky, odbery, ukončite komenty, by som rád mal nejaké. Takže majte sa, veľmi si užite prázdniny, pretože teraz už musíte si to užiť proste. Takže čaute, zdraví vás Ferči, 0-0.